Vítam vás Gaming Brother 2 u novej epizóde Minecraft Pocket Edition, epizóda 2. Tak, môžeme sa rovno do toho pustiť. Ja to radšej strihnem. Tak, a už som na svete. Ale mne to tu nejako laglo, má 15-11 fps. Dobre, načítalo. Tak, počkajte, ja sa iba lahnem. Tak. No. Jak vidíte, už som tu robil trochu za kameru, lebo som chcel ako vydať jedno video, lenže nejak mi to neišlo, tak som musel vydať toto, lebo by ma asi som sa asi posral, keby... No, ja som sa skoro asi posral z toho, že mi to neišlo tam dať. Tak som musel zase natočiť nové. To som mal ako fakt prdeli toto. Máme tu niečo vlastne, nejaký iron alebo čo? Nemáme. Nič. Tak ja si myslím, že asi pôjdeme si niečo zase namajnovať. Ešte aj nejaké torče treba vykraftiť. Tak máme 22. To sa nedá spájať, že? Na počítači škoda. My sme to ťažili aj tam. To som si... Lebo toto by sa nemohlo, lebo to sú jaskyne. Keď by mohli pokračovať. No, zombík skoro to. Asi zombík. To tak sprosto behá. Vidíte, už mám aj železný meč. Mám a ja si dám jablko. Som mohol niečo zasadiť, lebo iba hulá tráva. Ja mám zapnutý zvuk. Trochu môžem. Tak. 8 ironov, prečo som to nedal piec. Ja to dám do pece, to musím zase asi strihnúť. Takže pre vás to bude trvať milisekundu a pre mňa asi takých 20 sekúnd, takže sa vám ozvem. Tak a som zase späť. Nešlo vyspať, tak som musel použiť cheat. Lebo podobne je nejaká jaskyňa, sa mi tak zdá. A tam sa mi spánujú monštra, takže musím spraviť druhé poschodie. No, prvé poschodie musím postaviť, lebo sa potom nemôžem vyspať. Uhlie. Berem. Čo? Ja som si naprepol ten game mode. Ja som sa ešte chcel popozerať, lebo to neišlo mi to. Survival. Tak. Dobre. Žiadny iron, to je škoda. Tak a ide sa majnovať. Potom si tam spravíme nejaké aj chodby, lebo musím dávať aj pozor na nejaké jaskyne. Čo? Ježi, nejaká jaskyňa. Tak, ja sa vám ozvem, keď niečo nájdem. Takže to bude trvať asi 100 rokov, kým nájdem dia. Alebo možno aj menej, ale... Takže sa vám ozvem. Tak, našiel som iron. Tak, môžeme rovno vyťažiť. Toľko, že to máme, som dal do pece, že? To som musel použiť na jeden deň. Už sa mi ide po to voľne.
nič tam nebolo. V tej jaskyni, čo som tam hľadal, keď som sa nemohol vyspať, ale nič som nenašiel. 4 irony, dokonca až 5 či 6. No, to je dobré. Tak. To sme mali. Tak. Ne, prosím, no ešte iba jeden. Teda vácej. No. A potom, keď si dopozeráte toto video, tak zanechajte aj like a aj prihláste sa na odber, lebo máme zatiaľ 3, či asi 3 máme, alebo možno 4. Ja neviem, včera sme mali 3, tak dúfam, dneska budú aj 4, ani 5. Tak, no. Ja si musím potom ešte vykraftiť nejaký železný kromkač. Redstone! To si nepovie, čo? Myslím, že tam je to železný. Ale ho tu dosť. No, dosť. To vidíme. Toto všetko si ešte vylepším, lebo tuto budú schody. Lebo nechce sa mi tak tu skákať stále. To je nadlho. Tak ja to asi zase strihnem, alebo toto bude trvať, alebo si to preskočte. Možno vás to asi bude baviť. Kto vie. Niektorí sa aj nájdu. Už sme tu. Tak. Ideme si vykraftiť železný krompáč a ideme si načožiť redstone. Redstone. Do prdele. Toto a to. No, to bude vypadať čudno. To je jedno. 8. Tak, môžem aj vykraftiť. Čo ja nemám oný? Drevo nemám, ty vole, to si robíš srandu toto. Sa neviem čo dať. To skáčem. Eterdujeme. Dobre. Ja vykraftím aj nejaký iron, lebo teda nejaký chestplate alebo niečo. Nejaké brnenie proste, lebo nemám na sebe. To je druhý diel zase. Druhá epizóda. Minecraftu. Toto bude stačiť. Dúfam. Tak. A napíšte, že či chcete tento krúžok, alebo tu split controls. Čiže ten krížik. Napíšte, ale mne sa zdá, že podľa mňa je lepšie, ako pre mňa, tento krúžok, a pre vás by bolo lepšie tá split kontrolka, lebo potom vám tento krúžok nebude môcť tak zavádzať. Alebo kto je na to zvyknutý, tak nech napíše, že každý druhý diel bude s touto s týmto krúžkom alebo s týmto x-kom, to je jedno. Tak napíšte proste do komentára, či to tak alebo tak chcete. To je pekný blok. Sa mi ľúbi. To som to aj robil. Pozrite rovno. Vidíte? A to dobre. Tam som to musel prekopať, ale nič podobné nebolo. To bolo ako fakt čudné. Tak, vám páči aj 2. 6 a boky. Tak. Už nevyzerá nič. Také botičky. Železné. Dobre.
mám sera pod piecky. Malo by som mi trochu dať druhú čestku nejakú. Ju dám sem. Ešte aj jednu kľudne spravím. Nemám zase kameru. Už mi je dal na drevo. Ideme si napojiť. A zase začína noc. Ja musím načítovať, lebo mi to nepôjde. To si musím spraviť druhé poschodie. Čo píšem? Time set. Ser. Day. Tak. Máme. Bot? Jak to mi to nebylo hunger? A chcel som ešte aj to drevo. Vždycky na všetko zabúdam, ja to chcem veľa v tom Minecrafte a neviem, či mám ako prvé a potom na všetko zabudnem. Ako na tom počítači. Čo som mal, lenže už nemám, pretože sa nám odrbal počítač, alebo pokazil. A... Nie, to ešte máme teda. To ako minulý, počítač sme mali potom nejakú, že som tam mal, keď som mal 5 rokov, neviem nejakú. Ale... Potom sa nám proste pokazila nejaká grafická karta a potom nám to neišlo, čo bolo fakt blbé. Ale tá hra ma nejako bavila a neviem, aká to bola. Kde mám iron? Kde mám iron? Už som si znal niečo, tu je, ty vole. Niečo nájdem. Keď toto ako fakt nájdem v tomto diele diamanty, tak fakt musím potom oslaviť. Ešte toto vykraftíme si oný krompač, jeden kamenný, šetríme, nie. Zase, a to zase torčky, máme 33. Tak, keby niečo, tak aj mám drevo zo sebou. Tu si spravíme budku. Keď sme našli branch mine, tak keď tam je zlato, nenašli sme jackpot, našli sme také hovno. Jedine, že by sa na to hodilo ako na tie kolajnice, ktoré to asi ani nepostavám. Čiže to by bolo až ako, no... Postavím si proste nejaký nether portál a tam budú ďalšie nether portály a takto sa budem proste prepravovať. Ja nebudem žiadne kolajnice tuto brať. Redstone. To bereme. Ten sa hodzí. Sice ani neviem na čo. Teraz. Základné pravidlo Minecraftu. Môže mi byť aj na čo ja viem akej úrovni. A určite už malej. Nič. Porazil. Tu je ešte redstone. Jak to? Ja som nevšimla, alebo som slepý. Nasávam. Dobre. Pokračujeme. No. Som zase tu tak nejako nevyčítal.
to už je nižšia úroveň, však koľko to je, to si ešte zrátam. A to už je minimálne 20. Ako really, ale to už by sa mohli aj nachádzať dokonca aj diamanty. No Bedrock, hovoril som. Čo som vravil? 11. úroveň, možno to ja viem. To je... Čaká, toto už bude láva, bacha na to. Bacha na to. Tak, odtiaľto sa už to ráta. Takže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, odtiaľto už je 11. úroveň, takže toto si takto zandíme a už ťažíme. Mohli sme ešte o jednu, ale to už je grevo. Nevadí. Do píče, ja idem ale touto stranou, lebo ma to sere. No. Keď dneska nájdeme diamanty, bude jackpot. Jackpot, jackpot, jackpot. To ešte v druhom diele. Tu som ako fakt bol nadšený. Z tohoto. Tak, tu ešte spravím nejaký chodby, lebo nebudem to len tak. No a keď toto budem to pomaly ťažiť, tak to už diaľu nejaká iná truda. To je iron, to je... To je urant. Áno, urant. To ešte rozpám, to mám dokonca. Čakaj, tento berem do ruky. Nie, tento už bol rozbitý, nebudem mať to nič na inventár. Prepáčte, neviem nejako v tomto diele povedať R, lebo mám nejako... Nestíham dýchať, či moc dýcham a mám moc suchý. O, ale gold. To nie je zase také, no, to nie je taký idem na hovno, ale berem trochu, neviem čo spojiť. Teda ani na čo spojiť, to asi nevíde. Možno na helmu. No, na helmu. Zlatý. To nie je zase zlé. Uhlie. Neviem, či ho zoberiem, ale to možno vyťažíme ešte. Takže dneska sme našli 51, to som sa nevšimol. Koľkože toho zlata 5? No a to dám na helmu. Ale však v podstate zlato je ako... To je ako v podstate ako kamenné nástroje alebo kožený armor. Lapis. Ja ten najčan. To je ako ja tuším nové, tak nejako. Ale zase vybrať z neho aj vytrafím nejaký blok. Tuším. Nevím. Dobre. V pohode. No keď toto mi nepôjde na YouTube dať, lebo sa mi stalo, však som vám tuším, že hovoril už. Neišlo mi to dať na YouTube to video nejaké. Áno, yes. Dá sa to aj kvapaní. Dá. Áno, dá. Berem. Aby som ešte spravil nejaké cestičky. Sa mi to zdá.
No, ja by som to asi už ukončil, lebo ubehlo už 20 minút, to je môj maximum. Možno vidíte vpravo, no redstone, to vyťažím potom za kameru, takže čau.